Vraciam sa akurát z krajského žilinského zastupiteľstva, ktoré sa konalo logicky v Žiline. A aj na základe dnešnej skúsenosti mi nedá neporovnať niektoré rozdiely v parkovacej politike v Žiline a v Martine. Takže zatiaľ, čo v Žiline funguje parkovacia politika naozaj preto, aby pomohla s parkovaním a fungujú tam moderné technológie a sú tam oveľa priaznivejšie ceny aj celý systém, tak v Martine sme úplne zaspali dobu, cenová politika je drastická, o nejakých moderných technológiách môžeme akurát tak snívať. Čiže už len keď si pozriete aplikácie tretích strán, napríklad túto, ktorú ukazujem, tak vidíte, že tu si môžete navoliť konkrétny čas parkovania, úplne v pohodičke to odkliknú na základe polohy a mať pokoj. Naozaj aplikácie tretích strán sú základ parkovacej politiky skoro v každom meste, kde sa snažia nejak proklientsky, proobčiansky a transparentne riešiť parkovaciu politiku. Samozrejme, rozdiel obrovský je aj v cenovej politike. Tu vidíte, koľko som platil za tento počet hodín. A aj v samotnom centrovatom centre Žiliny je stále hodinová sadzba lacnejšia ako v centre Martina. V Žiline, kde je ten problém zásadne väčší s parkovaním v oveľa väčšom centre a je s väčším počtom aut. No a v neposlednom rade treba podotknúť aj to, že to, kam prúdia peniaze z parkovného v Žiline, je priamo mestský rozpočet, lebo nemajú tu žiadnu pofidernú akciovku, ktorá parkovanie správuje, ale spravujú to sami priamo cez mestský úrad. No a dovoľte ešte, aby som ešte prihodil aj vyjadrenie žilinského poslanca k tomu, akú mal skúsenosť, keď prišiel prednedávnom do Martina. Je tu so mnou aj kolega, poslanec Ľubo Bechný zo Žiliny a okrem toho, že Žilina môže ísť príkladom v tom, že parkovné tam riešia priamo cez mestský úrad, tak Ľubo má aj osobnú skúsenosť s parkovaním v Martine. Ľubo, možno povedz, čo ťa prekvapilo, keď si prišiel do Martina? Mňa šokovalo, ja som bol na ocenení osobnosti Žilinského kraja a bol som v tom, že aj do 6. sa bude platiť, ako bolo v minulosti. Tak som bol celkom fajn nastavený a zrazu báť, že do polnoci. Nedalo sa aplikáciou EasyPark, ktorá funguje vlastne na celom Slovensku, tak som zaplatil kartou 3 hodiny. No a to nestačilo, lebo ten program bol dlhší a nedalo sa tam poslať peniaze, nedalo sa to predĺžiť, tak som bol došokovaný. Ja myslím, že keď poslanci niečo také schváľujú, tak ja viem, že čo najviac do mestskej kasy dosah. Na druhej strane treba brať ohľad aj na tých ľudí. Hej, takže ja považujem optimálne do 18. hodiny, aby sa platilo a potom voľno a cez víkend voľné. Buďme trošku ohľadúplne do ťažkej doby, tak nezdierajme tých ľudí za každú cenu. V Žiline máme ešte, aby som ťa mohol doplniť, veľmi dobre sa nám osvedčilo polhodinka. Hej, keď človek ide na poštu zobrať nejakú doporučenú zásielku, aby mohol zaplatiť 40 centov je to polhodina v zóne B a myslím 80 centov je to na hodinu. Takže to si myslím, že je únosné. Tam v tom Martine u vás som zaplatil nejakých 6,50, skoro 7 eur za, myslím, že euro 80, ako to bolo ako pri pošte, áno. Ako v divadle bolo to oceňovanie. Tak sa mi to zdá dosť nehorazne, keď ľudia idú do divadla, kúpia si lístok za kultúrou a ešte musia skoro toľko vysloviť, čo stojí lístok do divadla. A tak si v Martine žijeme.